Takže dobrý, čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska som spoločne s bratrancom, ktorému budem dávať otázky. Napríklad, kto je lepší, Drako alebo Poko. No a dajte like a odber a on bude odpovedať a vy si to môžete kľudne písať do komentárov tu. A za 5 lajkov a aspoň 3 nové odoberatele môže Dado so mňou takto byť. A za 10 lajkov a nových 10 odoberateľov môžu obidvaja, sa ich budem pýtať a budú hovoriť, no chápete. Nebudem zdržovať, ideme na to, takže prvá otázka, ak som povedal, Poko alebo Drako? Drako. Fanúšici Poka budú smutní, alebo ťa budú chcieť priškrtiť, no dobre, ale fakt si istý? No. Dobre. Edgar alebo Shelly? Edgar. Vy môžete písať do komentárov ešte, aby ste nezabudli, keby ste niekam išli, ale však dobre. Teda, ďalšia otázka. Abid alebo Karol? Dávam Karol. Taký rozsaný. Dobre. Ďalšie. Colette alebo Spike? Spike. Dobre. Meg alebo Barley? Barley. What the Najsilnejší brawler. A nie, fakt povedz. Barley. Čo je? What the fuck, Meg je silnejšia, ale však dobre, môžete vyzrieť. Barley. No dobre. Ďalšia odpoveď. Jackie alebo Meg? Jackie. Dobre. Amber alebo Meg? Amber. Ty vole, jakého brawlera ti dám, aby si už odpovedal dobre. Ja viem, koho ty nemáš rád. Či neviem, koho máš rád. Nemáš rád, ale však skúsim. Cordelius alebo Meg? What the fuck? Ale normálne už odpovedz konečne. Neklam ľuďom do telky. Dobre. A tu tam musíš odpovedať. Dado alebo Meg? David. Tam. Sradujem Meg. Dobre. Konečne si dokázal niečo povedať. Dobre, takže ďalšia otázka. Čo, jaká otázka? Colt alebo Nita? Colt. Dobre. Bull alebo El Primo? El Primo. Prosím. Normálne Messi. No, čo? Messi alebo Ronaldo? Tak ešte raz, padol mi telefón. Messi alebo Ronaldo? Ronaldo odber a Messi like. Dobre, povedal si to naopak. Super, dobre. Takže, ďalšie. Teraz by som sa ťa chcel spýtať takú, neviem či to je, ale je to krov alebo leon? Leon. Áno. A posledná otázka, môžeme to tu ukončiť. Janet alebo Bonnie? Bonnie. Dobre, no tak lúčime sa s vami. Môžeš zakývať. Čavez. Aj ty môžeš zakývať, kde si? Dobre je ti vidieť zadok, čau.